Hi, my name is. Hi, my name is. Hi, my name is. I will good. Hej, Tulze, čafte. Dobrý deň všetkým tým divákom, aj vám, ostatným. More, kúkam to zloženie týmu. A, Gudiga s Tulzou. No jo, chlapce, devčatá. Už teraz viem, že to bude zážitok, ktorý prekoná hranicu. Gudík naposledy odo mňa dostal strašne špatný komentár, pretože Gudík a jeho mierenie bolo by akože famozne špatné. Ale poslednú dobu mi posiela replay, kde tie damage teda akože už idú hore a hodne pekne. A tie výsledky, čo mne posiela sem tam, tak to je dobré. Vidím, že chlapci dvakrát CSN-ko v týme, TZSK je v týme, do toho good. TSN-ka nehrajú spolu, pretože jeden má 9, druhý 7. A ty si Dušan nebo David, si vás pletu. No tak už sa dozvieme aj osobné informácie, to je pekné. David. Tak, výborne. No, tak Davida zdravíme na diaľku. Každopádne ideme sa venovať Gudovi, ktorý zobral Tulzu. Ja tú Tulzu osobne považujem za srajdu, pretože je to tak šialené meké, že to nemá šancu tankovať to, čo potankuje Demoin. A stále som tvrdil, že ten Krížnik je fakt dobrý na hrane za neskutočne neprestrelnou prekážkou, aby teda niečo spravil. Inak by to ako mohlo byť niečo slušné. Každopádne, ja som videl Gudov výsledok z tejto hry a strašne ma teda zaujíma, jak sa k nemu dopracoval. Pretože je pravda, že je deviatkový krížnik medzi sedmičkami, to znamená 7 až 9 matchmaking. Čož teda hrá v jeho prospech, ale, opakujem ale, tie dela môžu dávať nejaký damage, ale tá loď nevydrží nič, takže aspoň teda v môjom podaní nevydržala nič, možno ma Gud presvedčí, že je to fajn. On si toto pribrzdil, aby niekoho šupol. No to by som sa kámo kúkol, ak by si v strede mapy pribrzdil, aby si vystrelil. Je ako dobroce, kto by si chytil, myslím, že už by nebol replay. Alebo by bol veľmi krátky, ale však ty možno prekvapíš. Gudíku, poď. Keď to zahráš dobre, vybavím ti od kočičáka kodík. Lebo vieš, to je proste kočičák, to je tvoj najvernejší fanúšik a ty jeho. Vy dvaja sa doplňate. Jak voda a oheň. No, a ideme. Minsk, kámo. No tie polubulčiky, kým doletia na takého Minska. 3 dní čakania. Ježiši Kriste, Pane Bože. Pane Bože, to čo si, čože? Tak to si, haló? To? No tak to si robíš prdel hneď z úvodu. No to mi ho vyndej. Tak čo bolo toto? On ti normálne vystrelil po dedečku, jeho trafil jeden z krivý granát a rovno ho detonoval. Mama! Tak to ne. Tak to keď si detonoval potom všetky tie ostatné lode, tak to sa potom nedivím tomu výsledku. No to si... No ty vole. Pekne. Pekne, no. Prepli sme z Hčka a Pčka. Darius Diakonescu. Dede. Vovro. Ako World of Warship z Romania, tak to je úplne perfektný klan. Tam by som odporúčal po niektorým, aby ho navštívili. OK. My akože ne, že mierime, bo na prdel, my nemáme dosť troty, čiže to väčší, takže my nemáme kam namieriť. Kagero je niekde pred nami. Dobre, my sa tu snažíme akože šutiť na full range a dostrel. Na Huda, ktorý odchádza, ako reálne mechanicky by si v živote nemal trafiť, pretože tie granáty tam nedoletia. Ale viete ako, poskúšaj. No, skúkneme to Kagero, teda či nám ho rozsvetí tvoj radar, alebo teda Jorgsgnajsko okolo. Z30 jednotka Kepla stred a blíži sa. Ty si tu mal spotnutého len toho Huda. Otočil si sa takto. No, teraz otočíš späť, dobre však. Heisenjang, dole, to není pekné. that is not too príjemné, jako? Do pozadia mi ešte beha raid, umestil. O, to sú torpeda z Kagera. My stále nesvietime, takže ako ten radar preto nepoužil, lebo stále nesvietime. A, teraz sme nasvietili. Možno sa bude blížiť chvíľa radarová. Chvíľa radarová tu síce nastala, ale... J-Mau si pustil hydro až potom, čo torpeda boli spotnuté. Ale pekne on. Klika odkiaľ asi sieti. No my ho na radar nevieme chytiť tak Agero.
Kagero proste prchá. Prchá a prchá. Prchni, prchni. Húd sa nám nevenuje. Dosť divné. Ako Húda sa nepoznačuje tu Tulsa, pretože Tarana, čo z toho Húda letí, by tu Tulsu odpojila z tej hry komplet. Kagero kompletne mimo radaru. Kagero sme nechytili, Húde mimo dostrel, takže my sme teraz presne v tej super situácii, že my svietime s tou Tulsou, ale... ale vlastne nerozsvietili sme ani hovno a nemáme na nič dostrel, takže celé špatné, celé zle v tejto chvíli. Absolutne. Gmail signalizuje, kde asi je dedečko. No, my sme tu celkom teraz akože... No tu veľmi nemáš čo komentovať, tu v podstate len čakáš na to, kedy ten húca rozhodne ako trafi Tulsu. A, je to tady. Je to tady. Al-Hamed v pobede, zabil Pomerna, pekne. Tak David si po týždni zapol vody a zahral dobre. V 5. minúte to ukončil. Tak, klasická ľadová veta, zahral si. Ale keď sa pozerám na to, akože celý enemácky tým je na tom Ačku, tak chudák, no. Tak je špatenka. Poznám tie pocity, stáva sa to aj mne. Akože ja sa rozhodnem ísť teda napravo, lebo som tam bol spavnutý a oni enemáci sa vyberú proste všetci desiatí na tú stranu, lebo si povedia, že tam je to fajn. Tak tentokrát tam boli len deviati na tej strane, takže je to milé. Každopádne my stále nemáme dostal na Huda, keďže ten odchádza, tým ide do prdele, stále svietím na Kagero, ktoré nie je spotnuté. Ďalší radar máme za 39, Húd sa konečne trafil. Za 1000. Z31 totálne odignorovala nejaké Kagero a podobne. Neviem, či teda má, nemá RPF-ko to Z31, alebo či by to Kagero išlo nájsť, alebo nešla, každopádne kašlo na to. Čož není úplne najlepšie, osobne by som radil do chatu napísať v takýchto situáciách, ako keď máte dedečko, aj keď není od vás, povedzme, nerozumie reči vášho kmeňa, tak po anglickému napísať, aby išlo fakt na 100 kagerov, pretože aktuálne na ňo budú trpeť 4 lode, 2 križníky, ktoré úplne zbytočne svietia a v podstate do toho 2 bitevky, ktoré môžu byť torpené. A, máme kagerov nájdené. Tak Zetko nakoniec stretlo kamo, kagero utekal dopredu, tak neviem, či Zetko malo hovorím hydro alebo nie, ale... Ale... Kagero, už nám tu ide. My máme aktívny radar, keby bolo treba. No. Torpitka. Radar netreba, Kagero zasvietilo. Zetko asi išlo ďalej. A otočilo sa opačne, takže... Dojde ten radárek. No jo, Tulsa a je pomalé granátiky. Bohužel. Vy, tu máš presne to, keď sa niekto spýta, je Tulsa dobrá loď? No tak teraz sa môžete pozrieť, ak je veľmi dobrá. Akože na to, že naháňa to dedečka americký križník s radarom, konečne. Konot, prvý výstrel, normálne. 4 granáty sa trafili, odpadnem. Dobre ty. Pekne ty. A ne? Tak Fairy Dragon bol David. Aha. Tak tento má za sebou tiež. Ježiš, chudáci, ty vole. No fakt normálne. Pomrelo, Karačiol aj s Pomernom. Ty už sú, už lovia škeble. To je vybavené, hotové. My sme sa na chvíľočku dostali k tomu Hudovi na dostrel. Hud nám zahorel. A podľa toho skore aj uhasil. Ale dobre, Gudík zatiaľ. Zatiaľ Gudíku nemám čo, lebo... Mierne pár milimetrov špatne namierené na dedečko, ale to je... Všetko ostatné bolo namierené aj dobre. Aj ti to sadlo, škoda jedného toho RNG výstrelu, že teda ako fakt to deadlo umýlo, inak to je fajn. No Hud bol zahasený, takže poďme na ňu narobiť damage. Aj keď hovorím s Tulsou kámo, ako bys proti hentým lodiam, to je pre mňa samovražedná misia. To teraz rozmýšľam, či si tým mieril práve na Citadelu, akože hečkami Hudovi. No dobré. Už to máš zvinuté vyššie. Obzeráš sa okolo seba, dávaš tam APčka, Gudíku, on ti uhasil oheň, to si mal najprv zapaliť, potom prepnúť APčka. Keď teda si mal pocit, že APčka z tejto vzdialenosti a pod týmto uhlom teda mu narobia veľké damáže. Tak samozrejme ako ouky, no výborné hečka. Keď sa ti proste takýto mrtkož uhasí, treba to proste zapaliť. Hráme to predsa na ten damage, na to grafiku, takže... No, tak, výborné. Hečočka už tam letia, takže... Zupa.
My ale ideme stále dopredu, čož není dobré. Priateľ Farka, pes mi kňučiť, nekňuč, debina. Toto není úplne najlepší spôsob, kam ideš, čo robíš, pretože nelen teda to, že púd strela po tebe, ale ty sa do neho priamo tlačíš. A ty sa tlačíš tým pádom aj do enemákov, ktorí idú z opačnej strany z toho háčka, sa niektorí vracajú. Zetko chvala Bohu zomrlo, teda na Jimousa. Tak Jimous užitočný. Húd opätovne zahasený. Napravo máš Hizena. Nechápem, prečo to ešte po tebe neletí. Lol. Dvakrát si vystrelil na krátko a netrafil loď, tak to čo za halus. No, dobre. No, už sa otáčaš. Takže síce si Hudovi vytočil. Fajný brocadík, a keď ne Hudovi, tak Hizena, ale totálne máš. Ako ten Hizen, prečo do teba nestrela, nechápem. Buďme radi za Huda za dva ohnie. Hud dostane asi aj torpida. Čož by tebe pomohlo. Tentokrát ako, čím rýchlejšie sa zbavíš Huda, tým väčšiu šancu. Na to, že ešte si zahráme. Ja samozrejme viem, že si zahráme, diváci to vedia tiež, inak by to video nebolo, ale ako komentujem priebeh, tak ako to robím pravidelne, takže proste pokiaľ ti nejaká loď doslova vadí, že ťa môže strieľať do brocedu, treba sa toho zbaviť čím skôr, aby si mal teda voľné pole pôsobnosti a vedel sa uhlovať a v podstate riešiť ľudí na úplne inom konci. Nechceš mať na boku nejakú bitevku, ktorá ti tam môže poslať jednu salvu a vypnúť ťa. No a Hud vyzerá, že ešte dohorí, možno tá ďalšia salva by ho mohla vypnúť, super. Tak Hud nám dohorel, my musíme povedať, že zatiaľ 63 kily. Z toho boli dve DDčka, takže okidoki. Musím povedať, že veľce príjemne. Blíži sa. Tak to ma zaujímalo, odkiaľ po tebe kto strieľa. A z vrchu. Gnajska. Tak Hizen na teba dlabe a ide po tebe Gnajska, no. Hizen zabil Jimousa. Tak Gu dostal jediný. A na poliaka sme vystrelili, nemáme ho zameraného. Prepíname APčka, dobre. No, čumpony sú meké. To by si mohol. No jo, je tam. Citadelen. My máme ešte hely, takže dá sa to použiť. Výborné, dve citadelky. Ne, Huda! Gude, ty vole. Čumpon, radar a dokončí ho. Ježiš Mária. A normálne som ťa chcel len chváliť. Ty si hovado. Prečo si nedal radar a nedokončil čumpona? Proč? Proč? Tam si mu narval 3 citadely. Tak to trvalo. To trvalo domlasknúť. Boha. Boha. Takto. A to nemôžeš takto. Veď. Robine, torpeda, jajajajajajaj. Ako popravde ten prvý hry vyzerá tak akože dosť na prd, lebo na druhej strane sa fakt zabil len DDčka ako keby domať tým a ale nemáci tam fakt vymlátili všetky lode smerom z toho háčka hore, takže ako nevyzerá to s vami dobre, velice. Colorado, konec. Nechápem, prečo si ľudia vyberajú radšej bitevky na strelané ako križníky. Hovorím teda o tých bitevkách oproti. Jako, to nechápem, prečo Tuluza ešte stále žije. Zrovna Tuluza. Jako, dela máme, no. Trošku oblúčiky, ale akože nejakú tú silu majú. Tie neviem čo, 200 roky by to mali byť. Oni by to mali postavené na demoinovej nejakej tie platformy, alebo ak tá Tuluza vlastne funguje. Problém je ale v tom, že tá Tuluza zrovna není opancerovaný, neviem čo. Keď vás chytí bitevka, pekná deviatkovaná vlastne tie rece šumák, tak vám to vysvetlí rovno, že to pristavu. To je práve na Tuluze špatné. Zadná časť lode zapálená, my sme zase prepli APčka do Broadsideu, no. 5000, krásny hit, to je pekné. Druhý APčkami a už tam máme hečka, dobre no. Jako musím povedať, že potom čo som videl naposledy hrať Guda, vidím to teraz, tak Gud sa jednoznačne zlepšil. A o dosť teda, musím povedať, že ako Gudiku mám z teba normálne radosť. Normálne z teba máme radosť. Jako škoda toho čumpona osobne, si myslím, že mal si ho tam preblapnúť v tom smouku ešte ten radar a jakože vybaviť ho, aby si mal
čava, čo má smog proste odpaleného a nebude sa ti tam skrývať niekto, kade tade hore dole. A hlavne teda je to hodne meký krížnik a ty máš dobre dela, takže... Čumponík mohol byť na pravde Božej, alebo byť keble, ale... Ty si sa rozhodol radšej nafarmiť 40 000 na chlapcov okolo. Tak v poriadku, len... Ten mŕtvý čumpon, dobrý čumpon, vzhľadom na to, aké máte lode a v akom je štádiu hra, tak... By to bolo dobré, čumpon, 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 čumpon ti svieti, dobre, už je tam, no. To je tých, to je to prdá hovno, čo si mu nehal. Apečka, výborne prepol. No. Jej, Zina. Pardon, to je, ja tu mám... Tu mi chodia strážiť devčence, takže... Niekto vonku buchol do auta, asi susedia. Je to počas vedľajšieho baráku. Keď niekto zaparkuje pred domčekom, alebo ku niekto došiel. Alebo ku mne možno. Ja, oni to, no, myslím, že môj uvítací výbor je práve nasadený v akcii, takže oni to vybavia. No čumpo nás sme dostali teda. Takže fajn. No, tam je gnajska. Strelame na ľavo, na pravo. Kamo, tam máš Agira. No. This situation není dobrá. Prvý Agir, keď sa ti podarí, správne vybral cieľ. No, vyštekávačky vonku, dobre. Treba najprv dokončiť loď, ktorá má menej HPček. Jednak kvôli skore a jednak kvôli tomu, aby si sa zbavil ďalších diel, ktoré na teba strieľajú. Toto mi ríš moc hore nad palubou, ale to nevadí. 3-7 stack pekný, bacha na ten broadside. Bacha na ten broadside, ty vole, no. Hity máš dobré, nestresuj, dobrá je tá lodička. To sa poddá. Bohužiaľ torpeda nemáme. No, Agir pekne teče, ale ty si hold. To je presne to, čo hovorím. Jako Tulsa není zrovna tankovačka. No pod toho Agira tá ďalšia ho musí doklepnúť, poďme. Tá vyzerá dobre. Je tam. Agir vybavený, Kraken doklepnutý, Kraken vybavený, to je fajn. To je veľmi pekné, musím povedať, veľmi pekné. No a to, jak tá loď považujem za neskutočný shit, tak v tomto prípade akože normálne radosť pozerať, čo sa s tou loďou dá urobiť. To bolo nezamerané prvýkrát, preto to netrafilo tak pekne. No. Bohužiaľ, HPčka nemáme. Máme 2 minútky do konca. A... 6,5, nádherný damage. Nám ostalo 77 HPček. Mohol si pri spojencovi, no. Juj, Gudiku. Teraz ti prezradím. Podľa toho, ako vidím, jak tá bitka akože vyzerá v tejto chvíli. Prezradím ti trik, keby si nebol pokračoval strieľaním na gnajsku, odspotil sa vďaka tomu nízkému spotu a dohyloval sa, tak ty by si normálne bol schopný podľa toho, aké bolo hore skore, reálne tú hru vyhrať, káma má celo Warriora. To by bola pecka. To by, ako áno, po vojne, po bitke každý generál, ale fakt bol tam ten potenciál, že keby to bolo takto, tak samozrejme, akože nemôžem ti nadávať, pretože ja Tulsu považujem za veľmi slabú loď, možno ma niekto v čete opraví, môžete mi napísať do komentára, či sa vám to zdá opačne. Takže ja osobne si myslím, že 158 a 5 kg je brutálne dobrý výsledok, aj napriek tomu, že tam boli sedmičky. Musím povedať, že teda Gudík sa zlepšil neuveriteľným spôsobom, takže Gudíku, normálne radosť na teba pozerať. Je to super, je to fakt super, veľmi pekne ďakujem za takoto videjko. A poprvé 1600... Není špatné ako deviatka s takými expami medzi tými lotyrmi, ale není zlé. Hud dofarmený, Agir dobuchaný, čumpom celý zožratý, Minzgram decenoval, Kagera dobuchané, není čo. Miliónik zarobený, takže... Gudíkovi ďakujeme strašne krásne za videjčo. Jop. Vám za pozeranie, prípadne keď si myslíte, že Tulsa je fajn, alebo napíšte, či vôbec nejakú Tulsu máte v prístave. Nie každý ju mal. Takže skúste napísať aj toto. My sa počujeme po obede na streame. A toľko. Gudíku, GG. Pa, pa.